mi si rozstaj. Ale ty si čarný, si skoro robíš srandu. Ale ja si budem čítať. Ja sa za teba budem pripravať, tebe za pekno, nie? Ale... Príjemný dobrý večer vám. Prajem, toto je pondelok. A teda začiatok týždňa. Sme veľmi radi, že ho začínate práve s nami. Vítajte v správach o 5:00. Toto sú najdôležitejšie okamihy dňa. Jednu ženu zabili, znásilnili a udusili. Ďalšiu ženu uniesli, znásilnili, zabili a zastrelili. Jedného muža okradli, znásilnili a zabili. Jeden politik zomrel, potom ho znásilnili a zabili. Jedno zvieratko je strašne milé, volá sa Mačička a počasie bude na hovno. Toto je na té. Raz všetko, uvidíme sa zajtra. A teda o chvíľu. Ty vždy musíš mať posledné slovo. Hej.